poďakovať za to, že sme tu, za to, že sme znova mohli otvoriť takto naživo túto burzu stredných škôl. Chcem poďakovať mestu Liptovský Mikuláš za spoluorganizátorstvo, za pomoc. Vítajte a želám, aby ste si našli tú správnu voľbu pre vaše ďalšie vzdelávanie na prípravu do života, ktorý samozrejme prináša aj dobré veci, ale aj niekedy prekážky, ktoré treba prekonávať. A čím je človek viacej vzdelaný, tým skôr tie prekážky vie prekonať. Všetko dobré, príjemný deň tu v Liptovskom Mikuláši všetkým. Ďakujem pekne. Stojíte pred veľkou úlohou. Stojíte pred úlohou rozhodnúť sa, akým smerom bude pokračovať váš život. Pretože je veľký predpoklad, že to, čo vyštudujete, budete vo svojom živote aj robiť.